A tu sú dva typy strán. Jedni, ktoré to odmietajú a druhé, ktoré to výrazne podporujú, napriek tomu, že to k ničomu nevedie, pretože keď si všimnete, neexistuje krajina, ktorej by migranti, teda tí ekonomickí migranti, pomohli. Taká tu nie je. Čiže nestali sa z nich ctihodní občania, ako ich sa snažili v týchto kampaniách progresívci vykresliť. Potom z dúhových rodín sa naďalej nerodia deti. Touto hlúpou klimatickou politikou neznížili globálnu teplotu zemegule a vojnovou propagandou neskončili túto vojnu, pretože vojna ďalej pokračuje. Čiže sú politické strany, ktoré toto podporujú, všetko napriek tomu, a potom sú také, ktoré to odmietajú. Ale taká politická strana momentálne na Slovensku, ktorá by sa venovala výlučne ľuďom a ich potrebám, tu fakt nie je. A toto je konzervatívne.